Ak mám povedať pravdu, tak osobne si v trendoch príliš nejdem, ale väčšinou s tým trendom za mnou príde niekto iný. Inak tomu nebolo ani v prípade tohto svadobného tiramisu v dvoch veľkých boxoch. Len pre zaujímavosť, v jednom boxe sa nachádzalo asi 5 kg tiramisu. Rovno vám zodpoviem, prečo nie v jednom. Jednoducho na to nemám kapacitu v chladničke. Ale teraz poďme k tomu tiramisu. Základom sú samozrejme savoyardy, teda cukrárske piškóty, ktoré si už teraz nájdeš na našom profile. Do tiramisu typicky patrí káva a chutný krém na báze vajec a mascarpone spolu s mandlovým likérom. Každé tiramisu na záver treba bohato poprášiť kakaom. A čo by ťa mohlo zaujímať je, že ak chceš, aby ti kakao nenavahlo a vydržalo aj do druhého dňa, potrebuješ siahnuť po kakao hydrofóbnom, teda takom, ktoré odpudzuje vlhkosť a zanechá si svoju peknú matnú farbu. Ak aj teba čaká príprava takéhoto sladkého trendu, nezabudni si pripraviť piškoty niekoľko dní vopred, deň pred konzumáciou poskladaj tiramisu a v deň konzumácie ho popráš kakaom. No a čo s tými boxami, keď ich už máš? Využij napríklad naskladanú tortu. Čo keď tu bude ďalší trend?